Takže ahojte, vítajte u mojho ďalšieho videjka. Ja som napísala Šomienka a dneskajšie videjko bude vlastne, kto mi chce poslať balíček, alebo kto si chce so mnou akože zameniť pečopákov. Tí, čo si chcú so mnou zameniť pečopákov, tak si pozrite minulé video z LPS a napíšte mi tam do komentárov. A tí, čo by mi chceli poslať fan balíček, za to by som bola fakt mega rada. Fakt by som bola rada, tak musím mať Facebook, Messenger, Skype, Viber alebo WhatsApp, cez čo sa dohodneme. Takže tak. Keď tak, vám môžem dať ešte moje telefónne číslo, ale to už cez komentáre. Takže keď tak mi tam napíšte, že by ste mi chceli poslať balíček alebo čo. Strašne moc by som bola rada a keď mi pošlete balíček, možno aj ja vám pošlem. A tak možno vám dám odber, možno like a možno aj pekný koment. Takže určite budem zdieľať alebo subscribovať náš kanál za to, že mi pošlete nejaký balíček. Nemusí tam byť práve LPS, len by som chcela s tým natočiť nejaké tie videjka. Ešte sa vás chcem veľmi poďakovať a aj sa vás vám ospravedlniť. Za prvé, poďakovanie patrí teda vám za to, že minulé video malo vyše 40 zhliadnutí. Wow! Takže vám moc ďakujem. A ďalšie je ospravedlnenie, sorry, že neboli dlho videá. OK, ja myslím, že to už je koniec videjka, budem moc rada, keď mi do komentárov napíšete a pošlete mi balíček. OK, tak vám do komentárov napíšem, ale bohužiaľ som teraz do Slovenska, takže to bude pre vás asi moc komplikované, ale aj tak by som bola moc rada, pretože proste by som bola fakt moc rada. Tak to už je koniec videjka, majte sa krásne a čus!